Ahoj! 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 Mám pre vás dve správy. Jednu zlú a jednu dobrú. Tá zlá je, že svet zaplavili blchy. Ale tá dobrá je, že naša firma vyvinula prostriedok, ktorý ničí tieto blchy. Antibloch. A sme tu s kampaňou Svet bez bloch. Teraz vám predstavím, ako ľudia berú tento prípravok, ako ho prijímajú, ako sa s tým stotožnia. Doniesol som vám 3 dokrútky, na ktorých ukážem, ako ľudia prijímajú alebo neprijímajú antibloch. Prosím, prvú dokrútku. Ahojte! Dobrý, vítajte u nás. Čo by ste rád? Tak vidím, že som na správnej adrese. Prišiel som vám pomôcť s tým problémom, ktorý máte, s tými hnusnými blchami. Mám tu antibloch proti ním. Čo? Jak si toto môžete dovoliť povedať? My blchy milujeme. Oni majú svoje mená. Toto je Leo, Berta, Gertrúdka a Aneška. No a keď sme už pri tých blchách, počuli ste už tú hádanku, že kedy je blcha najviac rozúrená? Nie. Naozaj nie. Nie? Tak rozúrená je najviac vtedy, keď skočí na plešinu a nevie zabrzdiť. To je ale vtipné. Každopádne váš prostriedok nám nepomôže. Choďte si pekne po svojom. Dovidenia. Tak dovidenia, no. Ale skúsime tú druhú dokrútku. Prosím, druhú dokrútku. Prajem krásny deň. Priniesol som vám antibloch na tieto vaše blchy. Vidím, že sa s nimi dlho trápite. No, takých tu už bolo ako ste vy. Podokali nám a nič sa nestalo. Chcete nás určite len okradnúť. Nie. Viete čo? Blchy tu boli, sú a vždy budú. My sme sa už s nimi zmierili. Dovidenia. Tak dovidenia, no. Tak poprosím tretiu dokrútku s prípravkou antibloch. Klapka! Ajaj, som tu správne. Dobrý deň prajem, mám pre vás riešenie. Dobrý deň, my máme veľa riešení. Ale toto je jedinečné riešenie antibloch pre vaše problémy s blchami. Počkajte, chcete tým povedať, že to funguje? Toto funguje jednoznačne. A čo môžem urobiť, aby som to dostal? Koľko to stojí? Nestojí to nič, je to úplne zadarmo. A kedy to môžem vyskúšať? Hneď teraz. Tak prosím vás pekne, vyskúšajte to na mne. No, naozaj, funguje to! Ďakujem vám, pane! Toto síce bolo o blchách. Ale s týmto sme vám chceli ukázať jednu pravdu. A tie blchy predstavujú ľudský hriech. A sú ľudia, ktorí sa s tým hriechom hrajú, sa s ním hýčkajú a nechcú ho pustiť. Sú ľudia, ktorí jednoducho skúsili množstvo vecí, nič nezabralo a tak sa s tým naučili žiť. A nič sa nezmenilo v ich životoch. A potom sú ľudia, ktorí hľadajú riešenia. A to riešenie je. A Boh ho dal vo svojom synovi Ježišovi Kristovi. Kristus zoberie a odpustí tvoj hriech.